Kamo, ja tu hrajem Fortnite, takže ja som si to trošku rozohral, takže nebuďte divu, takže tak už nemám više. Snajperku si zoberám. Nice. Kamo. Ja tu mám aj na moju obľúbenú gun. Takže mám všetko, čo som chcel popravde. Ja sa trošku bojím tých vrtuľníkov, čo tu lietajú. Ale každopádne viem, že ja mám... Nie snajper. Že mám toto. Takže ide sa na to. Super. Tak dobré, no. Ja si tam vysadím. Tam je nejaký divný typ. Come on. Poď. Super. Už mám len jeden náboj. Tak ja si idem pre náboje. Kontakt to neskočím. To ani náhodou ešte. Preto pôjdem tá ďalto. Takže ide sa. Nice. Tieto náboje sú za paníze. Tak mi okamžite naval ty paníze. Yes! Paníze. Zistím koľko. Je 10. Seberu. Kamo jeden náboj. Ako why? Tab. Kamo. Ja si tam dám. Kamo, ja mám len jeden náboj. Za 10 týchto. Ako... Nie sú normálne. To jak vymysleli túto hru. Kamo, ja si idem zobrať ďalší, aby som mal aspoň 3 mal. Že to je možné. Aby som rád... Toto nebolo v pláne. Kamo, drupni niečo. Yes! Yes. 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 Super. Snajpy. Počkajte sa. Pozriem na našu strechu. Nie. Čo to bolo? Páno, čo to bolo? Ja si rýchlo idem pre veci. Rýchlo. Skracamy čas. Nice. Super. Kamo. Ja sa rýchlo idem... Čo to bolo, pánové? Reálne na mňa vyletel vrtuľník. Ani neviem skadiaľ. A mňa to proste... Kamo, ja som sa tak zlakol. Ty... Ešte, že nám nezničili posteľ. Ešte, že... To bolo naše jediné šťastie, pánové. Viete, jaké šťastie sme mali? Super, takže ideme na ní. Kam? Yes! Nice, tuto si zoberiem. Nice. Super. Máme 4 až. Super.
tu stále počujem ten vrtuľník. Ja sa tak bojím, že tu nejaký na mňa vyletí. Ale žiadny tu není zjavný. Tuto nič. Ja by som si zobral nejakú mínu, ale na žiadnu nemám. Toto by som si zobral. Takže ideme pre koľníky. 30 a ešte jedno. Ešte jedno mi hoď. Ešte jedno jediné. Jedno, 40. Táto zbraň vyzerá cool, ale aj táto mína. Tyjo. Kamo, čo toto je? Reálne, to čo je za to? Tak ja idem s týmto. Počkej, čo to sa... Piť! Yes, vyhrali sme, panové. Takže... Yes. Takže vyhrali sme Full mode. Takže čaute.